Serus Farmári, a vzrejme pri ďalšom videu z Refarming Simulator 22 na našej mape Column Lens. Je to naša nová mapa. No a od minula sa tu nezmenilo takmer nič. Ja som trošku pozbieral balíky z toho veľkého poľa vedľa. Povedal som si, že toto tu už nechám na video Doral som ešte toto políčko. No a hodil som... To som riadne prevrátil. Aj tak som ho neotočil, tak som chcel. No dobra. Tak. Výborné, konečne sa pretočil. Zobral som ten kormík traktor k obchodu. S tým, že ja som zistil, že my sme tam mali na farme ešte nakúpené nejaké... No ani to neviem, či to sú palety, big bagy, jak to nazvať, to sú tie také, čo máte v základe od hre, tie také palety s mechom, alebo čo to je. A mali sme tam nejaké, tuším, jedno s osivom, dve s vápnom a asi jedno s hnojivom. Čiže pozrieme po nejakom rozprašovači na vápno a povápnili by sme to naše políčko. Mohli by sme teoreticky pozrieť aj po nejakom ďalšom traktore alebo také niečo, uvidíme. No. Máme dve traktory, čo je zatiaľ v pohode, ale mohli by sa nejaký ďalšie zišiel. Uvidíme ešte, čo bude na zľavo. Nechcem to teraz nejak preháňať a zbytočne kupovať techniku, míňať peniaze. No a dnes by som teda chcel kúpiť aj ovčín. Pozrieme ešte, čo budeme potrebovať k ovciam. Či nebudeme potrebovať nejakú vlečku na prevoz zvierat, keďže by som si tie ovce rád povozil na tú pastvinu, aby som nemusel platiť za ten prevoz. Sakra, no čo je s tým balíkom? Aby som nemusel platiť ten prevoz, ale uvidíme, no, že koľko bude stať tá vlečka, či nás to nevinde lacnejšie, keď zaplatíme ten prevoz. Tak tiež som sem pridal nejaké módy. Pridal som tam nejaké kultivátory, pridal som tu 800 Fenda z modhubu, ako všetky mody, čo dávam, sú z modhubu, hej. Počkaj, čo som tu ešte pridal? Ja ani neviem poriadne. Počkaj, mody kde sú? To je toto? No tak tu mám tu ten autoload, autostack, potom tu mám casey, tie balíkovače, čo nevyužívam, class cargo, nejaký ten lizard, áno, mulčovač som ešte dal. No a ten Fendt 800. 76 tisíc. Keby sme ho chceli nejakými širokými kolesami. No. S majákami. To úplne neriešim. Koberček. Jaký koberček? Vnútri v traktore? Aj. On takto nepotrebujeme. Aha, to je ten na výfuk. Terminal holder, to nepotrebujeme, upevňovač. Aha, či chceme mať aj vpredu kardan, tak to chceme. Nakladač nechceme, nastavenie motoru, no najsilnejšie 150 koní by mal. A 98 tisíc. Ty kokos, aké divné farebné kombinácie. Fuj. No ale 150 koní, 98 tisíc, za 98 tisíc, 97, 99 tisíc, tu máme koľko? 175 koní. Ináč tu asi nemáme nič také v tej cenovej kategórii. Potom tu mám nejaké, aha, tu sú tie traktory, čo máme, ale s tým, že sa dajú upravovať farby na nich. A to je originál z toho Column Lens, z tej mapy.
a potom z tých malých traktorov, keď dám do nejakej ceny tých 98 tisíc, tak to mám len Valtru, tam má 110 koní, Steyr ten má 135, tak vlastne ten Fendt asi vychádza tak asi tak najlepšie, no z tých 150 koní, jedine potom tu z tých väčších, tak keď tento John Deere to bol 175, alebo tu na Massif Ferguson 170. A z týchto veľkých tu nemáme nič také tu. Všetko je nad 200 tisíc, nad 240 dokonca, alebo pod 247, čo je tento 7R-kový, tu nie je nič. Dobre, ale idem sa vrátiť k práci, lebo zase pozerám blbosti. Taktiež som sa pýtal na to meno psa a písali ste mi v komentároch, že by sa mohol volať Rex. A ja som si hneď spomenul na seriál, ktorý chodil, keď ja som ešte chodil na základnú školu. Že to chodilo, tuším, na Markíze, alebo asi na Markíze. Komisár Rex, furt keď som prišiel zo školy, tak akurát išiel. Čiže nášho psa budeme takto nostalgicky volať Rex. Neviem, dám tri balíky naraz, alebo radšej vezmem iba tieto dve. No tie balíky na sebe proste nedržia, lietajú jak splašené. Výborne. No nič. Musím si zapnúť teda tú našu supersilu. No poď dole. A už ťa tam hodím takto. Alebo ťa aspoň hodím sem. A použijem normálne vidly na to. Ako odkedy som si nastavil tie vidly, aby boli, no nie vidly, ale ramena, aby sa mi to, aby to malo väčšiu citlivosť, aby sa to rýchlejšie pohybovalo, tak sa s tým robí oveľa lepšie. Na druhú stranu, ešte som si nejak nezvykol na tú vysokú citlivosť. Takto keď to posúvam, je to v pohode, ale keď mám naložené balíky, napríklad 2-3 na sebe a takto rýchlo s tým šmahnem, tak tie balíky lietajú. Čiže určite to chce nejaký zvyk ešte. A tento by som teoreticky mohol nechať aj vidle. Paráda. No a konečne máme dozbierané balíky. Ajajaj. No tak nič, ja idem odniesť ten jeden balík a nechám tam asi rovno závažie niekde na farme. A odtiahneme tú vlečku. Ja som tu našiel tieto big bagy, alebo čo to je tu na boli pod tým prístreškom z boka. Tak normálne natočiť, aby som mal dobrý pohľad s kamerou. A to závažie by som mal nechať niekde tu. Však ono my ho budeme potrebovať potom. Tak. Ale teoreticky by som mohol, no, dotiahnem sem tú vlečku. A skočíme, ja som zobral ten kormík k obchodu a pozrieme nejakú tú nejaké to rozmetadlo na to hnojivo, vápno a tak ďalej, lebo trebalo by už povápniť to pole a máme záží, čiže by trebalo už aj posiať nejakú tú pšenicu ďalšiu a ďalšiu posledku na začiatku sme tam mali tuším ovoz, tak teraz tam bude pšenica. A ešte som tu pridal nejaký taký mod, hej, teraz som si spomenul, že v noci tie naše svetlá na traktore dosvietia ďalej a taktiež nejaký
ten realistic dirt kolor, že keď prejdem napríklad po vápne, tak kolesa budú zašpinené od vápna, že keď prejdem po tráve, tak kolesa budú od trávy a tak ďalej. No a pozrieme teda nejaké to rozmetadlo. To máme niekde tu, počkať zľavy, nič nové. Rozmetadlo, to bude tu rozmetadla hnoju. 25 000 veľa, 28 000 furt veľa, 25 000 column lens. Aha, to je vlastne to pôvodné, ale je upravené, že okrem hnojiva môže mať aj vápno. Toto má kapacitu 3200, toto má kapacitu 4. Ty vole, ja neviem. Je tam rozdiel trošku v tej kapacite, ale aj v cene, ale asi vezmeme tento Amazon. 42 metrov pracovná šírka, to má rovnako jak toto. No dobre, vezmeme ten Amazon, nebudem toľko vymýšľať, tak. Jasne, napřed spust motor, tak ho spustím. Naštartujeme kormík. Tak ja tam mám dve tie palety, big bagy, ja neviem jak to nazývať, jak sa to vlastne nazýva tu na originál. Palety big bagov, no, tak už som jasný. Tak ani palety, ani big bagy, ale palety big bagov. Tak, máme zapojené, môžem zdvihnúť a šup na farmu. Taktiež my tam nemáme žiaden kultivátor, čiže by sme potrebovali nejaký z tých väčších kultivátorov. Môžeme sa pozrieť po tých, ktoré som tam pridal s modou. Vlastne ja som pridal asi iba jeden, ale tuším, že nejaké modované tam ešte mám. Čiže na tie by sme sa mohli pozrieť. Ja neviem, prečo to idem takto cez pole, som mohol ísť normálne, ale tak asi ušetrím nejaký čas. A budeme potrebovať vytvoriť teda nejaké políčka ďalšie, alebo aspoň jedno ďalšie pole. Spustím si to, zacujem tam a naložíme tam to vápno. Dúfam, že mi to naloží vápno, nie hnojivo. Tak, no jasne, hnojivo. Som to mohol radšej naložiť tou supersilou. No a dúfam, že teraz mi to už naloží. Paráda, vápno. Povápnime to pole, medzi tým nech sa mi to naplní, počkaj, ja dám naplnen druhý big bag do prdele. Tak ja som mal stlačiť pečko a nie ičko. No. Kde tu máme kultivátory? Tu. Máme tu nejaký 5 metrový smaragd. Potom tu je karát a ten je tiež 5 metrový, nechápem prečo je taký drahý. A na veľký výkon. Tu máme vektor, ten je až 8 metrový, ale tam je ten príplatok potom. Ale ja chcem pozrieť tieto modové, máme tu ten TG Trefeller. Ten stojí 49 006,2 metra. A 7,932 tisíc, tak asi jednoznačne vyhráva tento Lizard. A ja ho možno pozriem v nejakej inej farbe. Ten kormík máme červený. Keby sme to dali čierne, asi nie, ružové určite nie. Neviem, nájsť nejakú takú vhodnú farbu. Tá červená stará je taká, nejakú takú starú modru, alebo starú zelenú. Oni to stará červená nie je zlá, šedá to je taká zase o ničom. Taká tá baby blue, azurová, no toto vyzerá hrozne. Alebo zo srandy dáme proste tú rúžovú. Dáme rúžovú. Tak, máme kultivátor kúpený. Taký trošku bude iný, taký zábavnejší. Aha, počkaj, nie sa mi tam nevojdu dve.
Tak ja som si myslel, že sa mi tam vôjde 4000 litrov a to iba 3200 má kapacitu. 4 má ten bredal, alebo jak sa volá. Tak, paráda. A môžeme začať. Ja som najprv myslel, že na to hodím zamestnanca. A mohol som ísť trošku viac ku stredku. A ešte som pridal GPS mod, hej, neviem, či som už som to hovoril. Ale teraz, keď idem tak potom poli, tak som si spomenul, že aj ten GPS mod som pridával. Tak, parádička, ale má to široký záber, fakt. Že sa s tým dá celkom rýchlo robiť. Hlavne takéto maličké pole. No a ja som nejak ešte ani nepremýšľal, kde to ďalšie pole a trošku som premýšľal, že ten ovčin by sme dali tamto dole. A jak je to veľké pole, tak do toho roha k ceste. Nech to nemá. Fú, tak to sa dosť rýchlo vyprázdnilo. Nech to nemáme tak blízko rovno pri farme, alebo ešte som rozmýšľal dať ten ovčin sem. Ale to uvidíme podľa toho, jak by sa sem vošiel. Ja som v podstate nepozeral ani to, či sa vojde tam dole k tomu k tej ceste na, do toho roha políčka, ale tam by sa teoreticky vojsť mal. Tak, 800 litrov, no ty kokos, tak toto neviem, či bude stačiť. To neviem, či bude stačiť, sakra, dá sa nejak znižiť šírka, ale jak? Zmeniť rýchlosť, zmeniť pracovnú šírku CTRL a Y. Tak na 20 metrov to v pohode stačí. To nebude žrať aj menej teraz. Aj zbytočne nebudem sypať tam, kde už to nasypané mám. Aj keď neviem, či mi to pomôže teraz, lebo ty kokos, málo. Budem musieť ešte aspoň jedno kúpiť. No, jeden Big Bag, sakra. No, to som myslel, že mi to vystačí. No nič, počkať. Ideme... To je tuna, kde ja pozerám. A dáme si vápno 2000 litrov, stačí. Koľko som chcel? 450 eur, to nie je tak veľa. Ale rozmýšľam, že ja nijak nedokážem zobrať. Tu nás som myslel, že dáme tie ovce. Tiež je otázne, že ak vojdu. Vyskúšame, uvidíme. No tak tie auta akože úplne ma ignorujú. No a premýšľal som ešte nad čím, no hej, že ak zobrať teraz ten kultivátor naspäť. Lebo máme tu kúpený kultivátor. A neviem, či keby som hodil závažie, či ho dopredu napojím, či nie. Ale tak už zbytočne budem špekulovať, toľko sa otočím dvakrát. Tak. Ty kokos, tak ten je riadne rúžový. Ešte dobre, že vzadu tie valce, čo sú, takže sú v sivej farbe. No, taká sivá. Lebo keby boli aj tie rúžové, tak už by to bolo brutálne. Už bolo až veľmi rúžové, no. A ja by som ho dokázal zobrať dopredu, no. Škoda, že som nezhodil to závažie, že mi to nená... Dobre, tak som sa zabudol pozrieť, no, či náhodou nejde auto. Pardon. No, tento, jak išiel, ja si vypnem tú dopravu, lebo... No, zase bude tu veľmi prázdno. Čo nechcem. Na schvál som si vyberal takú mapu, kde bude aj nejaký ten provoz, nech to je také záživnejšie. A na druhú stranu štvu má, jak chodia rýchlo. Keby sa to dalo nejak spomaliť alebo obmedziť, lebo proste tie auta chodia strašne rýchlo. A vy, ak teraz ja som išiel na cestu, on nestíha zastaviť, on proste do vás urve. Tak, paráda. Skoro aj celé. Jeden kúsok taký maličký ostal. Ale ďalších, aha, pomaly 400 litrov sa minulo. Čiže, no, 330 litrov sa minulo.
Čiže aj tak, tamto by nám nevystačilo, bohužiaľ. Nič, odložíme teda ten náš rozhadzovač hnojiva. Ja neviem, kde ho hodím, rozmýšľam, že niekde tu. A vidíte, že teraz tie kolesa som prešiel trochu po vápne. A nielen kolesa, ale aj traktor, hej, že je taký od toho vápna zašpinený. Čiže to robí ten real dirt color. A ja potrebujem teraz zbehnúť zase do obchodu a zobrať ten kultivátor. Myslel som, že dnes budeme už siať, ale ja asi počkám, vytvorím ešte to druhé pole, možno niekde toto tu, že by sme vytvorili pole. Uvidíme teda, jak bude. Najprv kúpime ten ovčinec, alebo tú ovčiu pastvinu, keď to mám takto nazvať, alebo svoje reči ovčičinec. Tak najprv kúpime ten ovčičinec a potom uvidíme, kde nám ostane nejaké miesto a tam by sme mohli dať teda to políčko. Zacúvem to, krása. A uvidím, či dnes budeme aj kupovať ovce, alebo len kúpime ovčinec a ovce to kúpime potom. Ty kokos, no tak vidíte, ja keď takto hýbem s traktorom, tak tie válce normálne tam vzadu proste sa nakláňajú. Ty kokos, tak toto je dobre spravený mod. To je trošku premakané, no. A ja nepôjdem po poli, ja to stiahnem tu na dole. Teoreticky by som si tu mohol spraviť nejakú cestu, ale načo, keď tu mám len trávu, to viem takto stiahnuť. Ale, no aj mi to dvíha trošku predok na tom kormíkovi. Tak, paráda. No a nechám ho teraz odstavený len niekde tu. Tak, odstavím ho a ideme sa pozrieť, čo s tým ovčincom. Dáme si tu výstavba, zvieratá, ovce a samozrejme tento najväčší výbeh. Teoreticky by sme ho mohli dať niekde takto. Počkajte, ja si to musím otočiť, aby som to videl spredu. Ale nie, tu nie je veľmi kopec. To by proste nešlo. Keby to chcem niekde sem dať, už je to zase opačne veľký kopec. No, tu na tiež je opačne kopec. A viem to dať aj takto, keď toto tu už nie je môj pozemok. Ale keď ho dám takto, tak to tam ide dať. Ono, tu nie je veľký rozdiel. Len, potom neviem, jak je tu napravo. Tu na, ten trigger na tie palety. Jak sa to bude správať. A ináč neviem, kde by sme mohli dať teda tú pastvinu na ovce. Tento pozemok už nevlastníme vzadu. Tu tak nejak to dávať nechcem. Tiež nie je práve najvhodnejšie miesto. A sem, no. Počkajte, ja ešte skúsim takto nejak. Keby to dáme tu niekde do prostredku, ale zase tam ten trigger z celého tam je vidieť v tráve, ale neviem, či ten plot tam nebude levitovať. Sakra, tu je to zase asi veľmi v kopci, že? No jasné. No a ktorý pozemok máme taký najrovnejší? No to asi teraz takto neviem pozrieť, že? Už som musel po tej mape prejsť. Koľko by ma stal tento pozemok napríklad tu nad farmou? 70 tisíc. A keby ma stal 70 tisíc? Počkaj, to musím takto nakloniť. Tak to je iba
Vlastne toto tu hore. A tu by sa ovčinec dal dať, ale tým pádom by sa to dosť predražilo. Ale mohli by sme si tam spraviť už potom aj napríklad kravín a kurník a tak ďalej. Čiže kúpime túto pôdu. Tak a uvidíme čo, jak tam vojde. Dáme sliepky, počkaj, nie sliepky, ovce chcem, bože, ja už by som tam dal tie sliepky. Úprava krajiny, no a potrebujeme trochu to znížiť. A počkaj, zmeniť silu s L-kom na najsilnejšiu. B-čko zmeniť kurzor. A veľkosť je s M-ko. Tak, trošku to tu poznižujem. Neviem, či nie až veľmi. Teraz to skúsim takto nejak zarovnať. No tieto stromy to teraz sú divné. Čiže tu budem musel dorobiť kopček. Ty vole, to koľko peňazí mi zobralo. No, takže som späť. Typol som hrubé zloženie, našťastie som to mal uložené chvíľu predtým. A musíme si teda dávať pozor, jak tak pozerám na to, že koľko to berie peňazí, lebo a 671 tisíc. A zrazu tam ostalo nejakých 200 a ja že fú. A ešte s tým zmením, s X-kom zmením, nie. S tým zmením ten tvar kurzoru V-čko. Ty, ale ono to bere dosť peňazí. No počkať. Tak myslím si, že aj tak dosť sme dali za tú úpravu. Dáme teraz nie sliepky, ale ovce. Ešte aj takto nie je dokonale. No ma trvne. Ale myslím, že keby ich dáme niekde tu na podles, tak by to mohlo byť v pohode. Tak, nejaké drobné úpravy tu na nepotrebujeme. Úprava krajiny, toto. Keď to musím takto teraz zvýšiť. A potom to nejak s týmto zmekčiť. Keď nejak tak... Aha, tak ono. Nie, ja to potrebujem takto, tak. Áno, toto je. Toto je tá úroveň, na ktorú to potrebujem dostať. Tak, teraz by to malo byť také nejaké, dajme tomu, že dobré, ešte to potrebujem trošku by som, počkaj, nie, toto mi zníži, to potrebujem pridať. No, bude toto také všelijaké, ty kokso. Také to chcem urovnať napríklad s týmto, alebo s týmto. Je to divné, toto je upraviť terénu, nemám to rád, ale bohužiaľ, my to možno zase nemáme. Tak, dáme si tu nejaké potrebné maľovanie, potrebujeme zmeniť štetec a okrúhly, trošku ho zväčšiť. Počkať, ešte ho zväčšíme, tak. No a... Ty vole, tak to tu bude divné toto. Budem musel tie stromy vyrezať. Toto tu trošku upraviť. Alebo koľko by stalo, že by som to takto obhádzal. Kríkmi. No to bude tak vidno, sakra.
A nech to zatiaľ nezavádzia, nešpatí mi to tu. No dobre, naprdzím na to. Kde máme ten kormík? Ideme sa radšej spraviť pole, lebo... Alebo nie. Tak, pole necháme na ďalšie video. Už keď som kúpil ten ovčí činec, tak kúpime aj nejaké ovce. Kúpime tieto ovečky, Sean, a teraz neviem, či kupovať. Kúpim nejakých... Počkej, koľko je maximum? 60, 32 tisíc, ty kokos. Dobre, tak kúpime 60 dospelých a kúpime týchto bielých 60, kúpime jahňatok za 13 tisíc. A kúpime jednu čiernu ovcu. Ale kúpime ju dospelú. Tak, jednu čiernu ovcu, lebo niekto musí byť čierna ovca. Tak, a môžeme ísť rovno zobrať nejakú trávičku, dať tým našim ovečkám. A možno nakoniec ešte pozrieme na to pole, že štve ma trochu, jak je na tej mape riešený ten povrch, že tu nemáte veľa rovného miesta a že tá úprava terénu, ktorá je v hre, je taká všelijaká. Ojoj, a teraz nám závažie. Tak dúfam, že to nejak prejdem normálne. Že sa to nikdy nevykotím. Toto budeme musieť nejak upraviť, aby tu bol menší zraz. Bo ono tam v tej úprave vyzeralo lepšie a... No ty kokos, tak toto je... Ja nám zapnutú super silu, ak som prepol hru. No tak s týmto sa tu budem musel teda ešte dosť pohrať. Lebo je vidieť, že ten terén je, povedzme si, v prdeli. Ale asi si to otvorím cez ten Giants editor, ktorý je na editáciu mapy a skúsim to nejak upraviť tam. Lebo tu by to stalo nehorázne prachy. A berie ho, či neberie ho? Počkaj, ono to tam už naplnilo? Aha. Tak ono to tam je naplnené, dobre no. No lebo to by to stalo hrozné prachy a robí sa s tým tak trošku blbo, no. Nebudeme si klamať. Tie ovce sú tiež nejaké, no. Majú tu kopec, ale tak oni s tým vedia žiť, hej. Že majú krivú pastvinu. Ja neviem žiť s tým, že tu mám také krivé prostredie. Bo musel niečo s tým vymyslieť, nejak to tu dorovnať. Tak, lebo tu sa nedá ani normálne chodiť, čo ja. Tak. Nechám Landinyho tu, napojím si na neho, ale závažie. Ja možno tie balíky zhadžem za kamerou, nech sa tu nemusíme baviť aj s takýmito hlúpostiami. Tak, paráda. A nechám ho tu. Vezmeme kormík. Štartuj. A pole by som teda vytvoril niekde tu na napravo. Tam tú väčšiu luku by som si asi nechal na... Počkaj, nie, to nechceme sa tom rozložiť. Tam tú väčšiu luku by som si teda nechal na tú trávu našu. Nejak tak, aby som to aj dobre spravil. Musím nejak zapnúť to, že chcem povoliť vytváranie polí. Tak, parádička. Mapu si môžem teraz teoreticky vypnúť, lebo keď spravím toto, tak už to bude. Príjemné je, že potom ostáva pokultivované a nie poorané, ale ja by som to rád mal ako rovinu. No aj keď to asi rovina nebude sa.
Ty vole, tak toto rovina nebude nikdy, no. Ešte, že by som to prešiel nejak raz, skúsim to nejak rovno. No to je tak, keď nemám GPS. Tak. Toto musím nejak zajsť tak bokom. Ono, ja už som s pluhom tak nejak vedel tie polia vytvárať. S kultivátorom sa to musím naučiť, lebo predsa len je trocha iné aj otáčanie, aj všetko. Ten kultivátor, keby ja teraz prudko zatočím, tak ten kultivátor sa otočí prudko do boka. No a som zvedavý, či to hodí tam tú prvú fázu pohnojenia hneď. Lebo teoreticky zaorem alebo zakultivujem tú trávu. Takže by to malo hodiť. Ale neviem, či to tak aj funguje pri tom vytváraní polí. Tak, paráda. A teraz baborať. Vytvorí to nejak takto. Tu okolo tých stromov, no tie stromy tu nie sú práve najlepšie, ale nejak si na nich zvykneme. Samozrejme zamestnanci budú mať problémy s týmto políčkom, ale keď nebudú mať zamestnanci, tak budem ja. Celkovo zamestnanci budú mať problém s tými poliami, ktoré tu budeme, lebo to budeme mať, lebo všetko bude po domácky vyrobené. Skúsim ísť teraz takto rovno a snaď to pole bude mať aspoň jednu stranu pomerne rovnú. Čo sa aj celkom darí, aj keď no, nie úplne, ale celkom. Však povedzte vy do komentárov, či no, tak radšej nehovorte, lebo ja to vidím, aké to je do gabane, čiže radšej nie. Tak, ale môžete mi do komentárov napísať, ak ste sa mali. Čo hrajete, či hrajete farming, či hrajete nejaké iné hry, čo vás baví. Tak. Ja medzi tým dokončím toto naše políčko, keď vy dopíšete komentár. No a potom sa ešte pozrieme na to, čo to políčko bude potrebovať na začiatok. Či tiež nebude potrebovať nejaké to vápno. Lebo mne sa zdá, že keď vytvoríte pole, tak potrebuje vápno. Dúfam, že nebude tam, že tam nevyhodí, že potrebuje poorať, lebo ma drbne, lebo ináč som to mohol robiť pluhom. Tak, paráda. Kamienky tu sú nejaké malé, ale tie sú v pohode. Keby nám nejak techniku nemali ničiť zatiaľ. Myslím si, že aj s valcom by šli zatlačiť, lebo tam pri tých valcoch to píše, že sú schopné zatlačiť malé kamienky. Kým to nie sú nejaké extrémne veľké kamene, tak je to v pohode. Čo som pozeral, ani nie je žiaden mod na nejaký zberač kameňov, ktorý by bol lacnejší a tie, čo sú v hre, sú extrémne drahé. Čiže ten zbierač kameňov teraz tak nejak ani nepripadá v úvahu, aj keď možno by bol dobrý a bolo by dobre zbierať kamene a robiť si z nich vápno. Ale zase dať toľko... Aha, loptička, už sa tam je. Dať toľko peňazí za zbierač kameňov... Neviem, či to zrovna chcem, no. Ak máte nejakú radu, alebo viete o nejakom móde, možno aj mimo mod hub, ktorý je nejaký ten zberač kameňov aj lacnejší, dobrý, s pomerne dobrým záberom, tak mi môžete napísať, prípadne v popise kanála by som mal mať Discord channel, poslať mi to na Discord a teoreticky možno tie kamene zbierať, ale ako vravím,
to, čo sa nachádza v hre, je pomer cena-výkon dosť drahé. Tak, paráda. A neviem si predstaviť, že teraz zamestnanec mi tu nebude zbierať na takomto poli a ja tu mám chodiť hodinu so zberačom kameňov, lebo má záber 2 metre. To by asi nebavilo ani vás na videu a mňa by to asi nebavilo tiež. Počkať, ešte tu trošku trávy. No ale paráda, stihli sme kúpiť pozemok, spraviť ovčinec, kúpiť tento náš rúžovúčky kultivátor a vytvoriť pole. No dnes sme toho stihli dosť, no. Paráda. Tak. No a v ďalšom dieli teda budeme musieť posiať na všetky tie polia niečo. Ja si myslím, že by sme mohli na všetky kľudne zasiať pšenicu alebo čirok. Aj keď neviem, jak tam je čirok s tými ročnými obdobiami teraz. Môžeme aj pozrieť. Počkaj, dám to tu na čirok, no tak ten už nezasejem. Čiže tam dáme tú pšenicu. Balíky nejak nepotrebujeme, ale keď ich spravíme, vieme ich predať, čo je len výhoda pre nás. Tak, paráda. Lebo každý peniaz sa zíde. Teraz nás dostal ten ovčinec, aj tá úprava terénu tam. Mám pocit, že som to zbytočne tam minial peniaze na tú úpravu terénu, že som ten terén radšej mal upraviť cez program. Lebo takto som dal, ja neviem, koľko tisíc. Vy to môžete spočítať, ste šikovní. A ten pozemok je stále krivý. Počkaj, ale ja som chcel pozrieť sem a pozrieť na to pole. No tu už by mohlo naskočiť, že už je to ono. Tak a dáme tu, potrebuje, je to skultivované. A potrebuje zorať. No tak ja to nebudem orať. A pohnojené to celkom je také akože fľakaté, ale je. Čiže to by som nechal tak. A vápno. Potrebuje to aj vápno. Čiže budeme musieť dokúpiť vápno a povápniť aj toto políčko. Nie je to práve najšťastnejšia verzia, no ale tak nejak som s tým počítal. Kultivátor šupnem sem niekde. Tak. A počkaj, tak najprv musím znížiť. A rada. Kde som dal ten náš rozhadzovač? Nechám sem. No a budem musieť teda ísť po ďalšie vápno. A potom to povápnime a budeme siať. No ale ja by som chcel poďakovať za sledovanie tohto videa. Za každý like, za každý komentár a za každý odber, ktorý ste dali na tento kanál. No a keďže vám sa videá páčia a sledujete, tak ja mám pre koho nadáčať, čo už som rád. No a vidíme sa teda pri ďalšom videu. Dúfam, že hneď zajtra. No a zatiaľ sa majte a čau.